Prvý set aj druhý set, lebo boli trošku rozdielne aj vo vašej hre, aj vo vašich emóciách, tak trošku to zhodnoťme. No, áno, tak v obidvoch setoch mi nevyšiel začiatok zápasu, hneď som si stratil podanie a to ma trošku tak znervozňovalo, že som nevyšiel do toho zápasu dobrým pocitom, ale hneď som supera breakol, tak potom som už dostal také väčšie sebavedomie a hral som tú svoju hru a v prvom sete som hral veľmi dobre, prvý set som hral bezchybne, agresívne, mal som veľa winerov, tak super kvázi nemal žiadnu šancu, diktoval som ja celý set a v druhom sete mi tiež nevyšiel začiatok, možno prišiel na mňa taký trošku útlm z toho vyhraného prvého setu, ale potom bolo dobré si udržať ten servis, aby som držal s ním krok, lebo to vlastne bolo o jednom breaku a potom som dokázal breaknúť, čo som vyrovnal. Aj vyhral som potom servis nepriaznivého stavu 0-30, myslím, pri 4-4 v druhom sete a potom som hral už veľmi dobre, som robil málo chýb, dobre som returnoval a som bol veľmi rád, že som to dotiahol do toho šťastného konca. Trošku zhodnoťme, alebo zhodnoťte, ako ste spokojní jednotlivé údery, podanie a jednotlivé údery počas tých výmien? Údery od základnej čiary boli veľmi dobré, lebo som to od začiatku zápasu cítil, že to mám pod kontrolou. Trošku ma znervoznoval ten servis, lebo zbytočne veľa dvojchýb som dal, lebo trošku to cíti, že to je trošku nadmorská výška a to viac ulietáva ako na normálnych ostatných turnajoch, ale som veľmi rád, že som vyhral tento prvý zápas, skúsim sa s tým popasovať a verím, že ten ďalší zápas bude lepší a dokážem eliminovať tieto chyby. Vy ste mali operáciu, nie tak dávno. Ako to vyzerá, ako sa cítite, v akej ste kondícii? V kondícii som veľmi dobrej, lebo už to je môj 4. turnaj alebo 5. od operácie, tak cítim sa veľmi dobre, necítim žiadnu bolesť. Som veľmi spokojný, že to tak dobre dopadlo, že síce som stratil čas, lebo som to skúšal liečiť mimo operáciu, ale nemal som na výber, lebo sa mi to vrátilo po čase a neváhal som, lebo sa mi to mohlo kľudne zhoršiť, tak som išiel na tú operáciu, ale cítim sa veľmi dobre s mojím kondičným Ladislavom Olasom a Davidom Olasom sme na tom veľmi pracovali silno, aby som bol v poriadku, aby som bol kondične na tom fit a som rád, že to zvládam a to je iba o tom, aby som sa zase späť vrátil do toho turnajového cyklu a vyhrával zápasy, aby som dostal späť to svoje sebavedomie a hral svoju hru a chýbajú mi tie víťazné zápasy a keď chytím nejakú slinu a začnem hrať veľmi dobre a vyhrám viac zápasov po sebe, tak to sebavedomie sa vráti a verím, že sa mi tá forma vráti. Ještě jednu otázku. Vy vlastně teďka obhajujete poměrně velké množství bodů. Loni jste byl troška na dostřel první světové stovky. Cítíte nějaký tlak kvůli té obhajobě? Ani nie, lebo tým že táto moja sezóna zatiaľ nedopadla veľmi dobre, tým, že som od Austrálie sa zranil a potom som predĺžoval tú rehabilitáciu a aj potom som išiel na tú operáciu, tak som stratil strašne veľa času. Kvázi za pol roka som hral iba 4 turnaje, čo je strašne málo. A necítim žiadny tlak, hlavné je to, aby som bol zdravý a aj keď možno na tom rankingu padnem, ale herne sa na to necítim, že by som bol na tom horšie. Stačí iba vyhrať tie zápasy, aby sa mi to sebavedomie vrátilo a potom vlastne sa ten ranking vráti a budem zase atakovať tú prvú stovku.